Meditácia Ľubomíra Stančeka. Veľkonočný útorok. Radosné zamyslenie. Ježiš je moja nádej. Veľká noc, to je víťazný Kristus. Vrcholom nášho kréda sú slova: verím vo vzkriesenie tela a v život večný. Veríme, že tak ako vstal z mŕtvych Kristus, že vstaneme aj my k večnému životu. Znamená to, že po vzkriesení nebude žiť len naša nesmrteľná duša, ale budeme pokračovať v novom živote i v oslavenom tele. To je podstata našej viery. Vo veľkonočné ráno sa rodí nádej, že veľkopiatočné mraky bez nádeje sa rozplynú a z mŕtvych stalý Ježiš zostane našim svetlom, pravdou, istotou. Svätý Pavol preto píše Korinťanom: ak nebol Kristus vzkriesený, potom je márne naše hlásanie a márna je aj naša viera. Môžeme sa častejšie stretnúť s ľuďmi, ktorí majú ťažkosti veriť vo vzkriesenie. Nie sú to zlí a ani nie zlomyselní ľudia. Do krízy viery sa môže dostať aj ten, kto sa snaží svoju vieru praktizovať. Počúvame. Modlím sa, chodím do kostola aj párkrát do roka ku sviatostiam, aj čítam Bibliu. Za čas Pána Ježiša farizei verili vo vzkriesenie, ale saduceji vo vzkriesenie neverili. A Ježiš saduceom vysvetľuje vzkriesenie i vtedy, keď zaútočia vymyslenou udalosťou o žene, ktorú mali 7 bratia za manželku, a pýtali sa Ježiša, ktorému bude patriť žena pri vzkriesení. Ak nedokážeme zopakovať, čo povedal Ježiš saduceom, čo tak si ich znova prečítať? Ježiš dáva odpoveď, že viera v zmŕtvych stanie spočíva na viere v Boha. Veľkonočná nedeľa je najväčším sviatkom cirkvi a každú nedeľu si túto radosť prehlbujeme, pretože u zmŕtvych stalého Ježiša nachádzame istotu večného života. Keď vie človek využiť na dobro to, čo dostal od Boha, Boh, ktorý nás miluje, keď sám za nás trpel a zomrel, nebol by našou istotou pre večný život? Aj dnes posiela Ježiš ľudí ako Máriu Magdalénu, Máriu Jakubovu a Salome, aby po svojom osobnom zážitku viery s Ježišom iným ľuďom zvestovali radosnú zvesť o zmŕtvych staní Krista. Aj dnes sa máme naučiť ponáhľať sa ako apoštoli Peter a Ján, aby sme sa upevnili vo viere v zmŕtvych staní Ježiša. Aj dnes sa máme naučiť počúvať, pýtať sa, otvárať sa učeniu cirkvi, ako to urobili v tú nedeľu učeníci, čo zo strachu odchádzali z Jeruzalema do Emaus. Aj dnes spolupracujeme s Božou milosťou ako apoštoli Tomáš a Šavol. Ježiš sa dáva poznať aj nám. Ježiš je naša istota dnes, aj istota pre večný život. Verím, Pane. Amen.